Takže čau, vítajte pri mojom let's play na Minecraft. Sme na serveri Extracraft. Ježiš, kopu hlav, to nechcem. Na mojom obľúbenom. Som tu UVIP. A môžete tu vidieť enchant albrnenie, všetko na 1000. No, oblečieme sa a ideme na to. Tak, idem zabíjať. Ukajte, brnenie dá dole barskoho na jednu ranu. Vidíte? Hodlateľ pozor, je tu neviditeľný. Takže, pozrite. Zabili ma, sakra. Mám toho kopu. Vidíte, lebo si to ľahko rozmnožím. A tento server je môj obľúbený a chcel by som vás do neho pozvať. IPčko vám dám do popisu videa. Takže príďte si zahrať, je to super server. Je tu Fly zdarma, potom čo, sú tu Dia zdarma, Shop zdarma, aká pekná baba. Potom bažiaké blbosti zdarma všetko. No ale VIP už si musíte kúpiť. A je to až také drahé. Dám si Game Mode 1. A prevediem vás mojim domom. Áno, názov Resky je taký, že sa mi nechcelo nič vymýšľať. Takže môj domček, pekný. Hora ešte celkom je dostávaný. No. Tak, tu je začiatok domu, nejaký tý kvetina do čo mám? Dobre. No a sakmarik. To čo? Ja? No a tu mám ďalšie enchant al veci. Mám ešte aj al sekeru. Aj al krompač tu mám. Pôjdeme si potom vyskúšať al krompač. Ale neviem, či ho nemám náhodou v starom dome, kde som zrušil rezidenciu a nedá sa dať ani TP. Tu mám akože telku, taká fontánka. Než dosť veľké lagy sú na serveri. Moja zbierka krásnych hlav. Môj skin. Čus. Tu sú telky, prehrávače, ako... Tuto je... tu je garáž s mojím cool autom. Pekné svetelka, čau, Angeles. No a čo ďalej k tomu dodať? Tu je ten ping-pong, herné automaty a neviem, kde je obraz. No, hlavicu som vám ukazoval, tu je tá blbosť na enchantovanie, nedostávaný, ďalší, ako sa to volá, poschodie, ďalšie poschodie. No. Tuto je záchod. Tu je záchodová doska. Toto sú šatníky. Dáme. Spláchneme. A ideme. Tak, toto bolo asi z môjho domu všetko. Ja viem, kde mám, ja tu predávam aj enchant al veci a už viem, kde to mám, už viem, kde mám všetky al veci. Mám aj al luky, no nie al, ale, ako sa to povie proste, no. Väčšie úrovne, či enchanty. Natáčam. Kokos. Celkom dobré je to. Tento server veľmi sa mi ľúbi, hrávam tu cez 7 mesiacov môže byť už. Ale táram 4, 5. Wrong return be removed in 1 minute. No,
Ideme home, počkajte, teraz ma nenapadne. Hometvo sa to volá. Toto vám ukážem teraz môj obchod s alvecmi. Ježiši, toto nie je zlý domov. Tuto je ono, môj obchod s alvecami, hovorím ako Maďar, prepáčte, ale toto je môj prvý let's play a mám strach. Sice neviem z čoho, ale dobre. A toto je ten môj dom, ako som už vravel, na predaj alveci. Enchant al sekerka. Počkajte chvíľu. Ešte už som tu. Tu môžete vidieť, mám alsekeru. Tu máme alkrompáč, vidíte, ten si hneď aj ukážať, môžeme. Sekera nerobí nič, ale aj tu si môžeme potom skúsiť. Počkajte, vrátim ju na miesto. Alkrompáč, tu sú alnohavice, vylepšenia, tu je alprilba, tu je to albrnko, ale to vás pre ničím neuchráni, tu je almeč, tu je alluk, tu sú albotky, tie zabíjajú na prvú ranu, tak isto ako toto. Ale môžeme si vyskúšať na warp doly, naťažiť toto. Blbosti, viete. No a pozrite sa. Z jedného, čo nám vypadne. Dva staky. No tak to sa prekopeme. Krása, že jo. Nádhera, hneď toho budete mať celý inventár. Krása. Nádhera, neuveriteľné niečo. Ty kokos, už mám plný inventár. Ty kokos. Toto, ja neviem, ako to niekto mohol vyrobiť, ja som si len rozmnožil. Joj, klesá FPSka, nie. Lagi, swag. Na toto, prepáčte za lagy, na toto servery sú dosť časté lagy, niekedy aj vypadáva. A proste vypadáva a čo ja si k tomu povedať, vypadáva, aha, vidíte. Chlapi zlazú zadarmo. Tak, počkajte, vypravím si to. Fuj, nechcem. Ani zadara, ani zalekno, ani za hono. Nechcem. Aha. No, z jedného takéhoto bloku, čo vypadávajú len bloky, vypadne len jedno. Čo sa neviem prečo. Ale vždy vypadne jedno, ani nie dve. Ale za to, keď tu máte blok a vidíte napríklad tento, na ktorý teraz buchnem rukou, tak zničí vám to aj hneď tento. Aha. No, teraz nie. Práve keď to poviem, ale väčšinou to tak ničí. Keď sa mu chce, tak ničí, keď nie, tak nič. No. A teraz sa pôjdeme pozrieť na warp, teda TP ovienko. No. Aký idiot nastavuje noc. Serem na to. To čo je to? Kto stával cestu? Pane Bože. Môj susedko, kamarát, s ktorým budem natáčať let's play, si tu postaval cestu, ale aj mne, že týmto veľmi pekne ďakujem. Ale ja nepôjdem chodom, ja serem na to, pôjdem to. Ale krumpík si odložím, to bude treba. A teraz idem kilovať. Ukážem vám tú najlepšiu vec na kilovanie. Čo je? No vidíte, aké lagy na serveri sú. No s týmto sa dá tak kilovať, už som vám to ukazoval vlastne. No, ale ukážem vám to ešte raz, lebo sa neviem patabažiť. Áno, predale, ne. Jo, vidíte, to je hajzel, že? Nevadí, ideme
Bar.